Takže spliesť si človeka s kravou, to nie je až taký veľký problém. Však svojho času sa to podarilo aj pánu Slotovi, keď takto nazval svoju kolegyňu. A my, ja si pamätám, z detstva my sme si spievali takú... A to sa splietol? Toto som sa chcela opýtať, že... Ja takú odvahu nemám. Ja sa len pýtam. My sme si spievali takú pesničku, že na vršku stála, pekná sa zdála. Chcel som ju poboskať, bola to kráva. No, pekná, no. Nie, ale...